Phishing. Ešte stále veľmi obľúbený spôsob podvodníkov, ako od vás vylákať údaje. Mnohí z vás ste sa s ním stretli a ani ste nevedeli o tom, že sa jedná o phishing. Je to spôsob, kedy v podstate vám podvodníci pošlú nejaký mail, nazvime to nástrahu alebo návnadu, preto sa to aj volá phishing ako rybárčenie, a čakajú, kto z vás sa chytí. Prečo sa mnoho ľudí chytí? Lebo častokrát je phishing veľmi ťažké rozoznať a podvodníci sa neustále zlepšujú. Zlepšujú sa v prekladoch, zlepšujú sa v napodobeninách stránok, zdokonaľujú svoje techniky. Predstavte si situáciu, že vám príde mail, príde vám od nejakého odosielateľa neznámeho, ktorého nepoznáte, ale vy fungujete ako každý, prácu chcete mať čím skôr spravenú, preto si odosielateľov ani nevšímate, prečítate si mail, vidíte tam nejaké upozornenie, že treba niekam kliknúť, aby ste tam zadali nejaké jednoduché údaje a následne tam vidíte nejakú kvázi vyhrážku, to môžeme nazvať, alebo nátlak, že keď niečo nespravíte, stane sa to a to. Samozrejme, vy ste v práci, chcete sa tomu vyhnúť, chcete to mať z krku, mail si prečítate, kliknete na odkaz, ktorý tam je. Odkaz vás odkáže na nejakú stránku, tá vyzerá dôveryhodne, zadáte tam pár svojich základných údajov, dáte potvrdiť a myslíte si, že OK, tento mail mám vybavený, všetko je v poriadku. O pár dní sa vám ale stane, že vám z banky volajú, že je tam nejako veľa snách o prihlásenie sa, s tým, že našťastie ste v tomto prípade mali zapnutú v banke aj multifaktorovú autentifikáciu. To znamená, že ten útočník získal iba vaše prihlasovacie údaje, ale nezískal multifaktorový kód napríklad, alebo nezískal váš otlačok prsta a tak ďalej a tak ďalej. Takže v tomto prípade ste o peniaze našťastie neprišli, ale spomenuli ste si, že vy vlastne to meno a priezvisko alebo to prihlasovacie meno a heslo do banky používate, najmä to heslo aj inde, a už máte problém, lebo začínate rozmýšľať nad tým, kde všade ho používate a kde všade sa vám útočník môže dostať. Takže čo je phishing? V skratke je to rybárčenie na spôsob podvodníkov. Je to snaha podvodníkov dostať sa ku vašim údajom postupne, potom ich predávať na nejakom dark webe, kde sa iní podvodníci dostali k iným vašim údajom a navzájom tieto údaje popárujú tak, že nakoniec sa môžu dostať aj k tej multifaktorovej autentifikácii, napríklad k SMS-ke, a vybieliť vám účet. Ako spoznať, čo kontrolovať v adrese, ako útočníci postupujú, čo robiť pri podozrení. Tak to, ako útočníci postupujú, som vám v skratke vysvetlil. Čo robiť pri podozrení je jednoduché. V podstate stačí neklikať. Ak už máte podozrenie na phishing, tak na daný mail alebo v danom maile na jeho odkazy, butny, teda tlačidlá, alebo obrázky, kde sa vám zmení na obrázku kurzor zo šípky na ruku, neklikajte. Hlavné znaky phishingu sú naliehavosť, tlak, nečakaná príloha. Nečakáte, že taká príloha vám príde, aj tak vám prišla, vy na ňu kliknete, pozor. Nezvyčajná prosba o platbu, heslo, o pomoc a tak ďalej. Zlý slovosled a pravopisnej chyby, aj napriek tomu, že preklady sa zdokonaľujú, stále tam nájdete chyby. Napríklad oslovenie váš, vášmu s malými písmenami
To je taký štandardný znak, ktorý sa na nešťastie objavuje aj v nepodvodných mailoch, teda v skutočných, v tých, ktoré sú v poriadku. Takže sa nám treba naučiť písať aj oslovenie v nejakom komunikačnom mailovom styku. Ale je tam množstvo ďalších, ktoré vám čoskoro ukážem znakov. Najdôležitejšie je pri každom maile, ktorý vám príde, nie ho čítať. To je až druhá vec v poradí. Pozrieť sa vždy na odosielateľa a určiť tzv. Koreňovú doménu. Koreňová doména je všetko za zavináčom odosielateľa vpravo. To znamená, že to viete určiť, čo sa týka zavináča, alebo teda mailu veľmi ľahko, čo sa týka mailovej adresy. O chvíľu si ukážeme. No a postup útočníka, to som vám spomenul. Zber údajov cez falošnú stránku, krádež údajov, zneužitie účtu. Phishing je vlastne sociálne inžinierstvo doručené elektronicky. Sociálne inžinierstvo je snaha manipulovať ľudí, nie techniku samotnú. Takže tam treba rozlišovať, že v podstate on vám nebude robiť nič s počítačom, ten útočník. On manipuluje vami samotnými. Robí to cez e-mail, SMS-ku, chat, preto sa aj phishing delí na množstvo podkategórií, ktoré už dnes majú vlastné názvy. No a cieľom je vylákať prihlasovacie údaje, meno, heslo, dokonca jednorázové kódy, to sú už tie autentifikačné, obnovovacie kódy, citlivé údaje, osobné, firemné, bankové, aby mohlo vydierať. Peniaze je cieľom získať, falošná faktúra, zmena účtu dodávateľa. To znamená, že vy mu hneď uhradíte, keď si nevšimnete, že vám to neposiela ten, za koho sa vydáva. Útočník sa väčšinou vydáva za nejakú veľkú známu firmu. Hej, útočníci sa nevydávajú za neznáme firmy, lebo jednoducho tých neznámych firiem, alebo málo z vás je zákazníkom neznámej firmy. Hej, väčšina z vás je zákazníkom, ja neviem, firmy WebSupport, alebo je zákazníkom firmy Google, alebo je zákazníkom firmy Facebook, teda Meta a tak ďalej, ale málo kto z vás je zákazníkom, ja neviem, obecného úradu. Aj to som ešte použil zlý príklad, lebo aj falošný mail na obecný úrad vám môže prísť, alebo teda z obecného úradu. Takže je to nevýhoda, že vlastne útočníci napodobňujú alebo sa snažia získať alebo oklamať zákazníkov veľkých firiem, ale zároveň je to výhoda, ja vám ukážem v čom. Výhoda je to v tom, že to viete ľahšie rozoznať. Lebo veľké firmy majú platené reklamy a nachádzajú sa väčšinou v prehliadačoch internetových, ako je Google, ako je Mozilla a Firefox a ako je Opera a ja neviem, množstvo ďalších. Google Chrome som mal na mysli, Edge. Nachádzajú sa jednoducho v týchto prehliadačoch, v týchto vyhľadávačoch na vrchu vďaka tomu, že majú peniaze na to, aby si platili reklamy. Teda si hneď viete overiť ich koreňovú doménu, tú skutočnú, tej skutočnej firmy. Ak vám príde niečo z nejakej inej, tak hneď viete, že sa jedná o phishing. Prečo phishing funguje? No funguje preto, lebo hrá na emócie, hlavne strach, zvedavosť, výhodná ponuka, autorita, predstieraná autorita a tak ďalej. Vyzerá dôveryhodne. Obsahuje častokrát logo, podpis, tón, je reálny. Hej. Núti konať rýchlo. To sú práve tie také zvláštne vyhrážky typu, keď neurobíte toto, stane sa toto, spravte to dovtedy a dovtedy. Čiže časovač, hrozba blokácie, urgentná platba a tak ďalej. Minimalizuje nejakú, ja tu mám napísané trenie, minimalizuje počet klikov. Hej. To znamená, že minimalizuje slovne počet akcií, ktoré je nutné spraviť z vašej strany. Hej, čiže oni do mailu napíšu, stačí jeden klik a všetko máte vybavené. Hej? Takže takýmto spôsobom je to myslené.
Najčastejšie typy. No a tu už sú tie typy alebo kategórie phishingu. E-mailový phishing, odkaz na falošnú stránku alebo prílohu. Smishing, to je krátke správy s odkazmi, často cez skrátené URL adresy. S tým sa často stretávate. Spear phishing, cielený útok na konkrétnu osobu alebo tím, viac detailov, vyššia úspešnosť. Sociálne siete a chaty. Falošné profily, kompromitované účty. Ďalej je tu podvodná požiadavka na urgentnú platbu alebo zmenu bankového účtu, čiže BEC lomeno CEO fraud a phishing. Phishing je phishing cez telefonát, čiže telefonický, kde sa vás snažia oklamať telefonátom. Často tým, že predstierajú, že sú niekto iný a tak ďalej. Typické znaky phishingu v správe. Naliehavosť. Hej. Posledné upozornenie do 2 hodín. Nečakaná prosba o heslo, kód, platbu alebo zmenu účtu. Odkaz alebo príloha, ktorú ste neočakávali. Nezrovnalosti, iný tón, preklepy, zvláštna adresa odosielateľa. Žiadosť obísť proces. Neposielaj to ďalej, je to tajné a tak ďalej. Zastavte sa na pár sekúnd, spomalte, nerobte veci automatizovane, čím sa najviac ochránite. Pozrite si odosielateľa, celú jeho adresu. Pozrite si adresy tým, že prídete myšou nad nejaký odkaz v maile, nad button, nad tlačidlo alebo nad obrázok. Počkáte chvíľu, zobrazí sa vám tam skutočná adresa, kam vás to bude po kliknutí smerovať. Hoverte si požiadavky iným kanálom. To znamená, že keď vám príde mail z banky a máte pocit, že nie je z banky, zavolajte do banky, či vám ho poslali. Ak je to firemné, radšej nahláste, ako riskujte. Takže poďme si pozrieť nejaké maily, čo nám prišli. No, tak tu mám pár podvodných mailov. Urgentné, už hneď v predmete mailu máme urgentné, oddelené. Obnovte teraz a udržte si svoje služby. No je to napísané ako čínštinou a predstierajú, že sú firma Web Support. Tak si klikníme na daný mail. Pozrieme sa, od koho nám prišiel. To je najdôležitejšie a prvé. A už tu vidíme, že nám prišiel všímame si od zavináča napravo reťazec mail.pipefi.com. Takže ak poznáte firmu Web Support, ak nie, tak urobíte jednoduchý krok, aby ste si toto overili, či je to ich koreňová doména. Tá časť za zavináčom doprava sa skladá z 2 častí. Z jednej časti napravo od bodky a z druhej časti naľavo od bodky po zavináč. Táto časť sa volá doména prvého rádu a táto časť doména druhého rádu. Celé sa to volá ako celok koreňová doména. Takže poďme na to. Keď si teraz zapnem prehliadač, tak si môžeme zadať firmu Web Support, hľadáme Web Support, dáme Enter a ako som vám hovoril, platí, že známe firmy sú na vrchu vyhľadávača, tak tu hneď máme sponzorovaný platený výsledok a tu je originálna adresa firmy, keď si na ňu klikneme a sem do tohto riadku, kde sa zapisujú URL adresy, druhýkrát, tak sa nám zobrazí odkaz alebo link a z neho my, čo to poznáme, vieme vyčítať koreňovú doménu veľmi ľahko. Je ňou web.support.sk. Takže keď si toto skopírujem, tak je aj vymyslený a spravený taký overovač koreňových domén. To znamená, že doňho nájdete ho na stránke kybercentrum.sk, tam si ho viete nájsť, tu, keď si ju zadáte a kliknete, tak sa vám takto otvorí. A sem je veľmi jednoduchý na použitie, sem vložíte odosielateľa alebo URL adresu, respektíve odkaz alebo link. Poznáte, toto sú tie adresy v maile, na ktorých sa vám ikona myši, štandardná ikona myši, ktorou je vlastne šípka,
zmení na ruku. Takže dáme CTRL-V, určí koreňovú doménu. Takže naša firma WebSupport má koreňovú doménu websupport.sk a náš podvodník, keď si pozrieme a skopírujeme, čiže môžeme dať kopírovať e-mailovú adresu a vložíme si ju do tohto nášho overovača, tak on má koreňovú doménu pipefy.com. Takže už tu z odosielateľa vieme, že ten mail nemusíme ani čítať. Ale poďme sa pozrieť zo srandy, čo obsahuje. Dobrý deň. Za čiarkou je veľké Z. Hej. Zistili sme, že vaše, s malým V, predplatné WebSupport, tu je správne napísané, sa blíži k vypršaniu a bude platné do 12. októbra 2025. No sa blíži k vypršaniu je taká slovenčina ako po maďarsky. Aby ste mohli naďalej využívať neprerušený prístup k vašej webovej stránke s malým V, prémiovým funkciám a zákazníckej podpore. Čo aby sme mohli? Hej? Nie len, že zlý slovosled, ale ani žiadny význam táto veta nemá. Prosím, obnovte si svoje predplatné pred týmto dátumom. Platobné údaje, dátum splatnosti, suma a je tu nejaké tlačidlo, kde sa nám vidíme kurzor zo šípky mení na ruku. A to je odkaz, to je URL odkaz, je skrytý pod týmto tlačidlom. Keď prídeme na to tlačidlo, tak v ľavom dolnom rohu prehliadača sa nám ukáže skutočná adresa, na ktorú nám bude smerovať. Keď klikneme ľavým na tlačidlo, tak sa dostaneme na nejakú podvodnú stránku. Ja ale kliknem pravým a dám si skopírovať adresu odkazu. A teraz sa prepneme sem a vložíme ju do určovača. Určí koreňovú doménu. Vidíme, že predtým sme mali pipefy.com z odosielateľa a tu máme Leichter bez NL. To znamená, že v jednom maili sú dve rôzne koreňové domény. To je extrémne podozrivé. Opäť sa vrátime na náš mail a ešte si ho pozrieme s pozdravom tým websupport.sk. Tu je správne napísaný názov firmy a vlastne takúto má ona aj skutočnú koreňovú doménu, len s malým V, lebo odkazy sa píšu s malými písmenami bez diakritiky, myslím URL odkazy. A ešte tu máme nieko mail coach od websupport.sk. Potrebujete pomoc s opačným otáznikom a získať podporu. Pod získať podporu máme zase ďalšiu inú koreňovú doménu. V jednom maile máme 3 rôzne domény. To jednoducho nemôže nastať v skutočnom svete, lebo keď vám niekto niečo posiela z nejakej firmy, tak všade má byť koreňová doména rovnaká, alebo aspoň odlišná. Keby aj bola odlišná, tak koreňová doména zostane rovnaká, ale subdoména sa len bude meniť. To je vlastne toto mail pred touto bodkou sa už volá subdoména. Čiže okolo prvej bodky je koreňová doména a tu keď príde ďalšia bodka, tak táto časť sa už volá subdoména. Čiže malo by sa meniť len toto a toto všetko by malo byť websupport.sk. Keď sem príde myšou, uvidím skutočnú adresu, keď si kliknem, dám kopírovať adresu odkazu a vložím si ju do určovača, tak vidíme, že tu je tretia koreňová doména nominalia.com. Takže nie len, že je to podozrivé, ale tento mail by som nečítal už hneď potom, ako som si pozrel koreňovú doménu od osielateľa mailu, ktorú vidíme tu. From tu je. Máme tu aj druhý podvodný mail. Všimneme si, že je od mistre85@gmail.com. Je to moja adresa, hej, ale som si vytvoril ako keby podvodný mail, aby ste videli, poslal som si ho na inú adresu a sú tu ďalšie známky podvodného mailu, tak preto som ho vytvoril, aby ste ich videli. Dobrý deň, prosím vás s malým V o overenie hesla do vášho konta v banke, opäť s malým V. V prípade tak do 5 pracovných dní neurobíte, čiže chýba tu že,
Bude váš účet zrušený a chýbajú tu čiarky. Urobiť to môžete kliknutím sem. Je tu odkaz a s pozdravom vaša banka Slovenská sporiteľňa AS. Tak Slovenská sporiteľňa má svoju vlastnú doménu, prečo by nám posielala odkaz z Gmailu, alebo teda mail z Gmailu. Tak si poďme pozrieť, akú má doménu Slovenská sporiteľňa. Dáme si hľadať Slovenská sporiteľňa a hneď na vrchu je jej stránka originálna. Keď si chceme byť istí, že je to naozaj jej originálna stránka, tak to vieme spraviť veľmi jednoducho. Zase cez náš overovač, ktorý má aj inú funkciu, si takto skopírujeme odkaz, vrátime sa do nášho overovača, dáme určiť koreňovú doménu, ale stále nevieme z určenia, či je to naozaj stránka Slovenskej sporiteľne. Samozrejme platí to pravidlo, čo som hovoril, že známe stránky sú na vrchu vyhľadávania. To znamená, že ono to je podľa tohto pravidla stránka Slovenskej sporiteľne, ale keď si to chceme úplne overiť, tak dáme overiť doménu na VUIS. No a toto je stránka, ktorá nám zhromažďuje informácie o tom, kto danú doménu registroval. To znamená, že tuto len tak ľahko niekto nevie oklamať. Všímame si vek domény. Vidíme, že bola vytvorená v roku 2003, čo nám sedí so Slovenskou sporiteľňou, kedy vznikla. Všímame si adresu, aká je tu zadaná. Street Tomášikova 48, Bratislava. Vieme si chytiť takto, skopírovať adresu, vložiť do prehliadača a hneď nám ukáže, že je to SLSP pobočka. A teraz sme si už 100% istí, že toto je naozaj doména SLSP.sk, patrí Slovenskej sporiteľni. Takže táto stránka VUIS nám zhromažďuje informácie o doménach a hovorí nám, kto ich registroval, z akej adresy boli registrované. Prípadne nám tu uvádza aj ďalšie kontaktné údaje na toho registrátora, ktorým v tomto prípade je Slovenská sporiteľňa. Takže takýmto jednoduchým spôsobom sme sa presvedčili, že Slovenská sporiteľňa má koreňovú doménu slsp.sk. No a keď to už vieme, tak sa teraz ideme pozrieť do nášho mailu. Prišiel nám z gmailu.com, čo je úplná prvá podozrivá vec. Prečo by poisťovňa posielala niečo z Gmailu, keď ona má svoj vlastný mail založený a s koncovkou zavináč slsp.sk. Teraz ideme nad sem a pozrieme sa, že je tu nejaký odkaz. Zmenil sa nám kurzor myši zo šípky na ruku. Dole v ľavom dolnom rohu prehliadača, toto nie je prehliadač, ale mailového klienta, Mozilla Thunderbird, vidíme skutočnú adresu, kam nám bude smerovať po kliknutí, kam nás to nasmeruje. My si ale klikneme pravým na myši, nie ľavým, lebo tým by sme klikli a dáme kopírovať adresu odkazu. Vložíme si ju do určovača koreňovej domény a zistíme, že koreňová doména v tomto odkaze je Kompis. Prečo by nám Slovenská sporiteľňa posielala mail z Gmailu a následne v ňom odkazovala na nejaký Kompis, keď ona má odkazovať na slsp.sk a mail nám má poslať zo slsp.sk zavináč slsp.sk. Takže druhá podozrivá vec. No a teraz si poďme zo srandy vyskúšať, čo sa stane, keď na to klikneme. Pri každom kliku sa nemusí stať nič, ale môže sa stať veľa už len pri kliknutí. Prečo? Lebo na daných stránkach, kam nás to odkáže, môžu mať nastavené on-page load, to je ako keby spúšťač akcie, že pri spustení stránky sa čosi stane. Tak napríklad hneď po spustení stránky sa vám do počítača môže stiahnuť zavírený súbor, ktorý vám môže potom neskôr spustiť nejaký proces,
nezachytí vám ho antivírusový program, nemáte ho zaktualizovaný, alebo prípadne zaktualizovaný je, ale vírus je novší ako aktualizácia vášho antivírusového programu, teda ho vôbec antivírusový program nepozná a začne vám šifrovať v počítači dáta. Ďalšia možnosť je, že sa neurobí nič. Oni chcú od vás vaše údaje, to znamená, že majú predpripravenú falošnú stránku, v ktorej vy im zadáte údaje a oni tie údaje pekne sa im zobrazia, uložia do databázy a vedia ich predávať. Takže, keď kliknete, už vieme, že klikáme na podvodný mail, tak sa vám načíta takáto stránka, ktorá vyzerá presne ako stránka Slovenskej sporiteľne. Je to samozrejme falošná stránka, ktorú som vytvoril iba pre účel tohto videa a nedá sa tu nikde kliknúť, ale vidíte, že vedia podvodníci veľmi rýchlo napodobniť reálnu stránku. Keď si chceme pozrieť rozdiel medzi falošnou a reálnou, tak stačí, keď ideme nad jednotlivé časti. Vidíme, že sa nám nikde kurzor nemení na ruku. A samozrejme, hackeri by to spravili tak, že sa nám všade meniť bude, ale nebude sa nám nikde ukazovať správna koreňová doména. Pozrime si tu, máme koreňovú doménu kompis.sk /SLSP. Hej, ale skutočná doména by mala byť koreňová slsp.sk /čokoľvek. Takže toto je podvodná stránka predpripravená na to, aby sa do nej dali zadávať vaše prihlasovacie údaje. Oni ešte spravia nápodobeninu prihlasovacej stránky a do nej si vy pekne vypíšete údaje a oni im pekne prídu. Takže rozdiel, keď si pozriem túto stránku, všade, kde prídem, sa mi otvorí menu. Všade, kde prídem, postojím myšou, tak sa mi v ľavom dolnom rohu ukáže správny odkaz obsahujúci koreňovú doménu správnu. Hej? Čiže nie inú. Vidíme, všade, kde príde myšou, tak mám koreňovú doménu slsp.sk. Máme tu aj ďalší mail. Tak si ho poďme pozrieť. No, tá ďalšia známka podvodného mailu, keď niečo znie až príliš dobre, tak je to podvod. Vaša darovaná suma 2 milióny eur čaká na potvrdenie. Hej, takýto mail nám prišiel. Vážený príjemca, volám sa TTT. Som starší občan žijúci v New Jersey v USA, mal som šťastie vyhrať jackpot v lotérii, $273 miliónov a tak ďalej a tak ďalej. Tu nám zadajte úprimne, dúfam, že tento prejav dobrej vôle prinesie radosť a pozitívnu zmenu vám aj vašej rodine. Váš darovací kód je, zadávam sem nejaký kód, no a tešte sa, radujte sa. Ešte nám tu určite niečo chýba v tomto maile, takže našťastie tu by nás nikto nepodviedol. Ale dal nám tu nejakú adresu a tvrdí nám, že sme niečo vyhrali. Takže treba si zapamätať, nič, čo znie príliš dobre, nie je pravdou. A prepneme sa zase do našej prezentácie. Vďaka tomu, že sme zastavili, spomalili a všimli sme si všetko, čo sme potrebovali si všimnúť v našich mailoch, sme sa vyhli problému. Vyhli sme sa tomu, aby sme zadali podvodníkom údaje. Takže spomaliť je veľmi dôležité. Keď vidíte odkaz, hľadajte doménu, ktorú niekto skutočne vlastní. To som vám ukázal. Subdoména môže vyzerať dôveryhodne, ale nerozhoduje. Subdoména je táto časť od tejto bodky, od druhej bodky. Hľadáme vždy sprava prvú bodku a od druhej bodky táto časť, to už sú subdomény. Čiže tu koreňová doména je example.net. Ako si rýchlo overiť? Najprv nájdi TLD, koreňová registrovateľná doména, pravidlá závisia od verejných sufixov. No ale práve kvôli tomuto prípadu sme vytvorili ten overovač koreňových domén, ktorý overuje koreňové domény aj zložité, lebo existujú aj koreňové domény napríklad uk.cz
.cs, vymýšľam si. Čiže existujú aj domény prvého rádu, ktoré sú zložené, tým pádom koreňovú doménu určite ťažko, ale existuje vo svete tzv. Public suffix list, ktorý tieto prípony registruje, ktoré sú registrovateľné, alebo ich teda eviduje, a podľa tohto public suffix listu vieme určiť koreňovú doménu úplne správne. A na to sme vám vlastne vytvorili aj ten určovač koreňových domén, ktorý funguje na základe public suffix listu. Čiže tento identifikátor vám dokáže identifikovať aj zložené domény prvého rádu. To znamená, že koreňová doména by obsahovala v tom prípade až 2 bodky a nie jednu, ako v štandardnom prípade. Toto je koreňová doména s 1 bodkou, ale ešte tu môže byť .uk a bude to tiež koreňová doména. Takže tento určovač koreňových domén je premakaný a vlastne môžete ho používať. Môžete si do ňoho vkladať, ako ste už videli, adresy, takéto rôzne linky, hej. Čiže všetko, čo na internete nájdete, tak si viete do ňoho vkladať a overiť, akú to má skutočnú koreňovú doménu. No, poďme ďalej. Útočník potrebuje, aby ste si nevšimli, kto to naozaj je. Toto sú časté finty. Subdoména napodobňuje značku. Hej. Oni koreňovú doménu spravia falošnú, ale subdoména obsahuje názov značky. Napríklad si predstavme, tu by bolo secure, login, pomočka, slsp.sk.example.net. Hej. Falošné. Preklepy a zámenné písmená. Hej. Typo squatting sa to volá. Microsoft, vidíte. R tu chýba. Ro, ale cor soft, vymenené. To si častokrát ani nevšimnete, keď sa ponáhľate. Čítate hneď mail, vôbec sa nepozriete na odosielateľa a není to mail od Microsoftu, ale od Microsoftu. Paypal.com, tu bude L namiesto I vymenené, to je veľké I toto. Podobné znaky z iných abecied, homoglyf, hej. Skrátené odkazy, to sa často používa, toto bit.ly, to vidíte často v SMS-kách. Cieľ nevidno, presne tak. Keď nevidno cieľ, neklikám na to. Pripojené bezpečné slova secure, verify, login, update. To sú slová, ktoré poznáte, veríte im. Oni ich tam pripoja, naschvál, aby vás lákali do tých odkazov. Falošné tlačidlá. Text hovorí jedno, URL vedie inde. To sú časté podvody, ktoré sa dajú veľmi ľahko spraviť. Hej. Text budete mať so správnou koreňovou doménou, napríklad kliknite sem a budete mať text https slsp.sk. A vy si myslíte, že pekne idete na banku, lebo to je jej odkaz, ale to je len viditeľný text, na ktorý klikáte. Ten odkaz skutočný je pod ním. Keď prídete nad ten text myšou, ukáže sa vám skutočný odkaz, ten bude iný a tým pádom vás odkáže úplne na inú podvodnú stránku. Čítaj doménu sprava doľava. Teda TLD je koreňová doména a potom idú subdomény. Hej. Takže cieľ je dostať vás na krok, kde už máte pocit, že je neskoro cúvnuť. Čiže útočník vás chce dostať k niečomu, k nejakej stránke, z ktorej sa už nebudete chcieť vrátiť späť, ale si poviete, OK, už to vyplním a mám pokoj. Takže zber e-mailov, mená kolegov, témy, napodobnenie, logo, šablóna, doručenie, vám to príde, návnada, falošná login stránka alebo dokument na stiahnutie a potom príde k zneužitiu, prihlásenie sa do účtu, reset hesla, platba, krádež, udržiavanie prístupu, preposielanie pravidla, nové MFA, tokeny a tak ďalej. Najlepší moment na zastavenie je čo najskôr, pred klikom alebo pred zadaním údajov. Takže presne tak, ako ste si všimli, že som spravil v tom prvom maile, kde som nikde neklikal. Samozrejme, keďže som si ten mail pripravoval ja, tak som vedel, že je podvodný, ale to treba tak robiť stále. Neklikať, zamyslieť sa. Takže čo treba robiť?
Rýchla kontrola pred kliknutím samotným. Prejdite myšou na odkaz, skontrolujte cieľovú URL a koreňovú doménu. Neklikajte z emócie, ak je to urgentné, je to dôvod spomaliť. Prihlás sa cez seba, otvor službu cez záložku alebo aplikáciu, nie cez odkaz. To znamená, že keď vám niekto pošle z banky mail, neklikajte a bude sa tváriť ako bankový mail. Neklikajte na tie odkazy. Choďte priamo na bankový odkaz, ktorý používate. Overte druhým kanálom. To je presne to, čo som vám vravel. Buď zavolajte do banky, spýtajte sa, či vám taký mail poslali alebo nie, alebo na poštu, to je jedno. Ak ide o platbu, zmenu účtu, zavolajte známym kontaktom z banky. Pozor na prílohy, najmä na HTML, zip, makra v Office. Hej. Počítače väčšinou sú proti tomu chránené antivírusovými programami, ale nie každý si doma platí antivírusový program. Takže ak aj v práci sa vám podarí toto zastaviť antivírusovým programom, doma môžete na to nepekne doplatiť na otváranie takýchto príloh. Nahlasuj podozrenia, čím skôr, tým menšie škody, aj keď nie si istý. To znamená, v práci, ak niekam kliknete, máte zlý pocit, kontaktujte OIT, kontaktujte správcu IT, kontaktujte tú osobu, ktorú máte kontaktovať vo vašej práci, nech je to ktokoľvek. Je to vždy lepšie povedať včas, ako potom riešiť, že máte zašifrovanú komunikáciu alebo máte zašifrované dáta v celej firme a musíte pozastaviť výrobu ako, ja neviem, v Jaguari, Land Rover na nejaké dlhé obdobie, ktoré vám spôsobí ohromné finančné škody. Len preto, že vy ste zamlčali, že ste niekde klikli. Totižto keď kliknete, alebo keď niečo stiahnete, otvoríte to, ešte stále je dostatok času na to, hej, aby ste zastavili šírenie v sieti. Sú na to spôsoby, vaši informatici to vedia, preto je dôležité ich okamžite kontaktovať. Ako náhle vám začne čo i len trochu máte pocit, že vám počítač v niečom blbne a robí to opakovane, okamžite ich kontaktujte. Ochrana v organizácii, ak je používateľ, aj keď používateľ spraví chybu ochrany, môžu útok zastaviť alebo aspoň obmedziť škodu. To je presne to, čo som vám pred chvíľou hovoril. No, multifaktorové autentifikácie treba používať všade. Multifaktorová autentifikácia dokáže o 90% znížiť schopnosť útočníka na vás zaútočiť alebo vám niečo ukradnúť. Čiže je to ideálne používať, aj keď vás to spomaľuje. Útočník sa môže ľahko dostať k vášmu menu prihlasovaciemu, čo je často mail, k vášmu heslu, ale ťažko sa dostane k vášmu kódu z vášho telefónu, ktorý máte zablokovaný, v ktorom máte nejaký iný váš biometrický údaj, ktorým ho odblokovávate a tak ďalej. Takže multifaktorová autentifikácia je ideálna. Po druhé, ochrana mailu. Pomáha odhaliť podvrhnuté domény a spoofing. To sú väčšinou prostriedky nasadené u vás, ktoré vám v tomto pomáhajú, takže o nich ani neviete. Filtre, sandbox, príloh a URL, blokovanie známych škodlivých odkazov, to sú zase technické záležitosti. Reporting a rýchla reakcia. Jeden report môže ochrániť ďalších. To znamená nahlasovanie. To je veľmi dôležité. Aj zákon o kybernetickej bezpečnosti zriadil nejaké jednotné centrum, cez ktoré sa ISKB, tuším sa to volá, cez ktoré sa nahlasuje, reportuje všetko významné na Slovensku v oblasti kybernetických útokoch, čo by mohlo mať dopady aj na iných. To znamená, že keď sa jednej organizácii niečo stane, je povinná podľa vyhlášky 226 z roku 2025 nejakým spôsobom nahlásiť tento stav, aby sa o ňom dozvedeli ako kybernetický incident aj ostatní. Minimálne oprávnenia, to je veľmi dôležité, vašim zamestnancom, komukoľvek
Prideľujte vždy len tie oprávnenia, ktoré naozaj potrebujú ku výkonu svojej práce. Hej. Čiže tým pádom má aj kompromitovaný účet menší dopad. Kompromitácia na účet zamestnanca má menší dopad. Tréning a simulácie, no tak toto je jedna z najdôležitejších vecí. Pravidelné školenie v oblasti kybernetickej bezpečnosti, phishing, ransomware, malware a tak ďalej. Treba školiť zamestnancov. Hlavne ani nie tak k tomu, aby vedeli, čo tieto veci robia. To nemusia vedieť, ale k tomu ich hlavne školiť, aby dokázali spomaliť, zamyslieť sa, porozmýšľať nad tým, čo robia, čo to môže spôsobiť, aké to môže mať následky a tak ďalej. Ja vám odporúčam portál, na ktorom pracujeme, nazýva sa kybertesty.sk a má obrovské výhody, ktoré vám potom popíšem v samostatnom videu. Slúži organizáciám, inštitúciám, firmám, každému, kto podlieha zákonu o kybernetickej bezpečnosti, na školenie ich vlastných zamestnancov. Viete sa tam zaregistrovať, viete si pripravovať a robiť a vašim zamestnancom automatizovane rozposielať maily s informáciami o nových školeniach. Viete si vytvárať k školeniam vlastné testy a tým pádom zabezpečiť vždy, že máte prehľad o tom, ktorý zamestnanec, ktorý test absolvoval, nakoľko pokusov. Máte tam štatistiky, ktoré vám pomôžu v tom, aby ste sa správne rozhodli, v ktorej oblasti treba ešte pridať, v ktorej oblasti treba zvýšiť množstvo školení, aby sa vaši zamestnanci zlepšili. Ak si ešte neklikol, neotváraj prílohu, neklikaj na odkaz, over si požiadavku iným kanálom, nahlás podozrivú správu. Ak správa vyzerá ako IT podpora, žiadajúca kód, je to veľmi podozrivé. Ak si už klikol, zadával údaje, okamžite nahlás incident. Čas je kritický. Že keď už kliknete, tak treba hneď začať robiť zmeny sami od seba. Ak ste niekomu niečo do nejakého účtu zadali heslo, nie ste si istí, či ste urobili správne, okamžite si to heslo zmente. To je vždy rýchlejšie do pár minút, keď konáte vy sami, ako čakať na to a rozmýšľať nad tým, či som spravil dobre. Zmente heslo ideálne z dôveryhodného zariadenia, odhláste všetky relácie. Ak si zadal MFA kód, povedz to, útočník môže byť v procese. To znamená, že to treba nahlásiť vášmu IT oddeleniu, ak ste MFA kód zadali, multifaktorový, aby hneď začalo IT oddelenie konať, pomení vám hesla a tak ďalej. Skontroluj preposielanie mailov a ak šlo o platbu, zastav prevod, kontaktuj banku podľa interného postupu. Vyberte jednu možnosť podľa URL, potom si povedz, čo by si spravil pred klikom. Čítaj doménu sprava doľava. No takže ideme sprava doľava, takže tu je doména example.com, tu je doména example.net koreňová a tu je doména security-update.net. Doména je kráľ, teda hľadaj koreňovú doménu. Spomaľ. Na určenie tej koreňovej domény sme vám spravili tú aplikáciu na stránke kybercentrum.sk, tak ju môžete kedykoľvek používať. Spomaľ, phishing používa tlak a emócie, to je ďalšia dôležitá vec. A reportuj podozrenia, aj keď si nie si istý. No a tá štvrtá vec, ktorá tu chýba, je pravidelne sa školiť. Takže ďakujem vám za pozornosť, toto bolo také úvodné videjko o phishingu. No a v ďalšom videu sa povenujeme možno trošku detailnejšie phishingu a spustíme si špeciálny test, ktorý potom nájdete aj na stránke kybertesty.sk, prípadne na stránke kybercentrum.sk a budete si ho vedieť spraviť a tam budete mať odkazy rôzne v tom teste,
a vy budete vedieť si vyskúšať, že či ten odkaz je alebo nie je phishingový, či je falošný alebo je konkrétny. Viete na to potom použiť aj overovač koreňovej domény a vyskúšať si jednoducho jeho funkčnosť.